kamarátov z doby ľadovej. Si malá blzka v mojej srsti, zelená riata v oku. Čaká veľký deň. Kde sú všetci? Áno! Si moje šťastie. Ale okrem lásky budú mať oveľa väčšie starosti. Čo je to za svetelná atrakcia? Pretože celý vesmír rozhýbe osudový skrat. Televízia JOJ vám na Veľkú noc prináša. To je asteroid a rúti sa priamo na nás. Bombastické dobrodružstvo. Presknutá veľkonočná kinopremiéra. Doba ľadová, Mamutí tresk. Na veľkonočnú nedeľu o 20.35 na Jojke. Už prestali padať.